Takže čaute. Chcela by som vám len povedať, že mám 199 odoberateľov a chcela by som mať strašne 200, takže chyba ešte jeden odoberateľ a budeme mať 200 odoberateľov. Chcela by som sa vás spýtať nejakú vec. Zvládli by sme aj 300 odoberateľov, lebo zatiaľ sa mi splnilo to, že sme získali 100 odoberateľov, potom sa mi splnilo to, že za chvíľku dosiahneme už aj 200 odoberateľov a ešte by som chcela, aby sa mi splnilo, aby sme dostali ešte aj 300 odoberateľov, aby som ja dostala. Ale vy ma podporujte, ďakujem vám za to veľmi. A chcela by som vám poďakovať za to, že máme už toľko veľa odoberateľov. Nevšimajte si, čo robím. Mám dlhé nechty, ja som si ich nalepila. Ja proste musím stále niečo robiť s tými nechtami, buď škrapkať o niečo, alebo neviem. No, ale chcela by som sa vám strašne poďakovať. Neviem, prečo sa stále nekúkam do kamery, ale kúkam sa úplne preč. To som proste ja, to musíte pochopiť. No, a ak by ste chceli nejaké video, no jasné, že budete chcieť ešte nejaké videa, ale kľudne mi napíšte do komentárov nejaké nápady. Môžeme spraviť aj nejaké video v bazéne. Teraz je na trošku zelená voda. Toho si nevšimajte. Ako napríklad tamto video mám. No, proste tak, no. Strašne moc vám ďakujem a čaute.